Původně som sa vôbec nechcel vyjadrovať k tragickému úmrtiu bývalého prezidenta policajného zboru. V prvom rade chcem vyjadriť úprimnú sústrasť rodine Milana Lučanského. Všetky okolnosti jeho samovraždy musia byť samozrejme dôkladne preverené. Včera však zverejnil na sociálnej sieti status k samovražde Milana Lučanského bývalý pokladník strany Smer a dlhoročný blízky súputník Mariána Kočnera Fedor Flašík. Vo svojom statuse ma krivo obvinil z toho, že som mal Milana Lučanského pri jeho výsluchu navádzať na to, aby vypovedal proti Robertovi Ficovi a Robertovi Kaliňákovi. Na výsluchu Milana Lučanského dňa 3.12.2020 som bol ako obhajca jedného zo spoluobvinených. Táto skutočnosť je verejne známa a po výsluchu ma vo vestibule NAKA zastavili aj tam prítomní novinári. Pri svojom výsluchu však Milan Lučanský odmietol odpovedať na otázky vyšetrovateľa a obhajcov, takže svoju výpoveď ukončil spontánnou časťou. Žiadne otázky mu teda ani neboli kladené. V miestnosti, kde sa výsluch konal, bol prítomný obhajca Milana Lučanského, obhajcovia ďalších obvinených, dvaja elitní vyšetrovatelia NAKA a dvaja až traja operatívci z NAKA. Nikdy som s Milanom Lučanským neviedol rozhovor, ktorý vo svojom statuse spomína bývalý pokladník strany Smer a výpovede všetkých prítomných vrátane obhajcu Milana Lučanského moje tvrdenie nepochybne potvrdia. Z dôvodu potrebnej zdržanlivosti nebudem zverejňovať pravdepodobné motívy konania bývalého pokladníka strany Smer. Ide totiž o veci, ktoré spadajú do právomoci úradu špeciálnej prokuratúry. Keďže jeho status v zápäti prevzal denník plus jeden deň a portál hlavný denník blízky Jurajovi Širokému i Lexovi, podal som dnes ráno na Flašíka trestné oznámenie pre trestný čin krivého obvinenia. Nerád podávam trestné oznámenia, ale aj preukázateľná lož má svoje hranice. V skutočnosti ma 2 dni pred svojim príchodom na Slovensko z Chorvátska prostredníctvom jednej kolegyne kontaktoval Milan Lučanský so žiadosťou o prevziatie jeho obhajoby. To som odmietol, a to aj z dôvodu, že som zastupoval Bernarda Slobodníka, ktorý je jedným zo svedkov proti Milanovi Lučanskému a v súčasnosti ho zastupuje môj kolega Peter Kubina. S Milanom Lučanským som mal neutrálny vzťah a vzájomne sme sa rešpektovali. Považoval som ho za výrazne lepšieho policajného prezidenta ako Tibora Gašpara a na tento môj názor si v inkriminovanej výpovedi zo 3.12.2020 spomenul aj Milan Lučanský, čo je samozrejme zachytené aj v zápisnici. Samozrejme, aj úspešný policajný funkcionár musí niesť trestnú zodpovednosť, ak sa spreneverí svojmu sľubu a svojmu poslaniu. Poslednýkrát pred jeho výpovedou v decembri mi Milan Lučanský písal dňa 7.9.2020, keď niektoré médiá, aj tie vyššie uvedené, dezinterpretovali jeho status na sociálnej sieti, kde kritizoval vyšetrovací tím vraždy Jána Kuciaka po oslobodzujúcom rozsudku súdu prvého stupňa. Napísal mi vtedy: "Dobré ráno, pán doktor. Chcem sa ospravedlniť, ale moja úvaha v statuse bola zle interpretovaná. Nemal som na mysli vás. Ďakujem za pochopenie." Očakával som,
že po ohlásení mojej kandidatury na špeciálneho prokurátora začne masívna antikampaň. Domnieval som sa však, že k tomu príde až v januári, ale aj prvé výhražné listy začali chodiť už tento týždeň. Boj o spravodlivosť sa momentálne nachádza na veľmi tenkej hrane. Temná strana sily zacítila možno poslednú príležitosť vrátiť túto krajinu do rúk oligarchov, bielých golierov a finančných skupín, do rúk našich ľudí. Zďaleka sa ešte nevzdali. Ide im totiž o všetko. O ich moc, bohatstvo, o ich slobodu. Boj o spravodlivosť visí teraz na tenkom vlásku, tvorenom niekoľkými vyšetrovateľmi, prokurátormi, sudcami a advokátmi. Nesmieme im dovoliť tento zápas zvrátiť.